Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole Rodina a čaká ma tu tretia výzva. Vnúčka a vnúk, tak. Onúka i onúk. Mý chlopec tam. Môj priateľ je tam. Môj starý otec. Mý. Deduš. Onúka i onúk. Vnúčka. A vnúk. Moja stará mama. Moja. Babuša. Moja onúka. Moja vnúčka. Moja priateľka je študentka. Moja divčina, studentka. Babuša i deduš. Babka a detko. Môj priateľ je tam. Mý chlopec. Там. Моя дівчина студентка. Моя приятелька. Є студентка. Стара мама, а старий отец. Бабуся. Та. Дідусь. У мене є дівчина. Мам приятелку. Ty si môj vnuk. Ty. Mý. Onuk. Ty moja onuka. Ty si moja vnúčka. Mám priateľa. U mene je chlopec. Perfektne.